A máme tu twister, motýliky. Ideme do hora. Ideme naopak. Ty vole, to je lepšie jak ten reťazový, ty vole. Fakt tomu teraz dávajú. Ty vole. Kámo, to je nepríjemné. Padáme, kámo, to je tak nepríjemné a teraz to bude ešte nepríjemnejšie. Ty vole, nie, ja nechcem, ja som sem nemal ísť. Ty vole. Jak veľmi organizátori sa mám bať? Ďalšie breakdance a ďalšia bohová dráha ináč. A je tu aj loď hojdacia, tu vám ukážem keď tak potom. Ja sa bojím. Ako moc nepríjemné to bude? Kámo, tak 5,5 z 10. Zatiaľ to nie sme naplno. Ale nie je to ako až tak. Ježiš, no. Kámo, to padanie. Auí. Kámo, to padanie je to... Turbo! Of the turbo! Padanie, no. Nepríjemné, ak som si zvykol. Prvé 2-3 krát nepríjemné, potom ak si človek zvykne, tak už to nie je až tak nepríjemné. Kamo, čo sa deje? Kamo, normálne ma zo strany na stranu hádže. Čo sa deje? Bolo dobré, to sa mi páčilo, ale jak som slúbil, pôjdeme aj na extrém, možno na extrém. Ja už tu nemám penízky, to ma najviac štve. Tak toto bol twister, ste videli aj twister.